Ahojte, ja som Ďuri a toto je Bitcoin sféra. Dnes si povieme niečo viac o tom, že držať Bitcoin vôbec nie je jednoduché. Málo komu sa to podarilo dlhé roky vlastniť toto aktívum. Prečo je to tak? Prečo to väčšina ľudí nezvládne? Aké sú najčastejšie chyby? Si rozoberieme viac v tomto videu. Na úvod by som vás chcel veľmi pekne poprosiť o odber kanála. Ak sa vám tento obsah páči, pomôžete tým mojej tvorbe a podporíte tým adopciu Bitcoinu. Ďakujem vám. Veľa z vás sa už stretlo s pojmom HODL, je to často používaná skratka v bitcoinovom svete, ktorá v podstate vyjadruje postoj bitcoinerov vlastniť bitcoin bez úmyslu ho predávať. Môžeme sa stretnúť aj s interpretáciou, že tento pojem vznikol zo slov hold on for dear life. Toto sa mi tiež celkom páči, no nie je to tak. HODL vznikol ako preklep, vznikol z originálneho príspevku 18. decembra roku 2013, ktorý mal názov I'm hodling. Chlapík s nikom GameCube napísal veľmi úprimný príspevok o tom, že odteraz rozhodnutý Bitcoin iba držať. Ako dôvod uvádza, že je zlým traderom, zvýrazňuje to capslockom, aj keď nehovorí konkrétne, čo mu nevyšlo, dá sa vydedukovať, že podľa dátumu a ceny Bitcoinu nakúpil na vrchole a 18. decembra, keď sa pozrieme na graf, Bitcoin výrazne klesá v priebehu pár hodín až dní z $1000 o desiatky percent. Jeho post je emotívny, veľmi úprimný, vyjadruje sklamanie z toho, že jeho plán bol profitovať z nárastu Bitcoinu. Tomu evidentne nevyšlo, na grafe vidíme, že to nedopadlo dobre pre mnohých, ktorí v tom čase očakávali nárast ceny. Za obsah aj formu asi zodpoveda čiastočne aj konzumácia whisky, ktorú priznáva v tomto príspevku. Ak si všimnete, capslockom veľkými písmenami nešetril. Pre mňa tento príspevok je nesmierne zaujímavý tým, o čom všetkom vypovedá. Je to príbeh človeka, dá sa povedať, jedného z nás, ktorý vyjadruje svoju frustráciu z toho, že nevie vôbec odhadnúť vývoj Bitcoinu. V texte tu môžeme vidieť aj také rozčarovanie z ľudí, ktorí obchodujú, ktorí vždy presne vedia, kedy kúpiť, kedy predať. Píše o tom, že má plné zuby všetkých rád typu, čo mal spraviť, že mal predať na vrchole. Tento príspevok by sme mohli zhrnúť do jednej vety. Vyskúšal som obchodovať s Bitcoinom, nevyšlo to. Odteraz volím stratégiu, že Bitcoin iba držím. Z príspevku by človek mohol získať dojem, že HODL, teda stratégia držania Bitcoinu bez aktivity, je niečo banálne, ľahké, prirodzené. HODL je však plný paradoxov. Keď si túto stratégiu rozoberieme detailnejšie, je to tá najjednoduchšia a najvýnosnejšia stratégia, ale zároveň je to najťažšie, s čím sa pri Bitcoine stretnete. Ak existuje niekto, komu sa podarilo podržať Bitcoin povedzme 10 rokov, bolo to pravdepodobne kvôli tomu, že zabudol na Bitcoin, stratil kľúče a náhodou ich našiel, má nervy z ocele, alebo už dávno nežije. Na portále Business Insider kolovala správa o tom, že podľa analýzy Fidelity, čo je investičný fond, najvýkonnejšie portfólia sú portfólia ľudí, ktorí zomreli alebo zabudli na svoj účet. Snažil som sa nájsť zdroj tohto reportu od Fidelity, nenašiel som ho, ani ho nikto neuvádza, čiže mohlo by sa jednať o vymyslené tvrdenie. No veľa štúdií prichádza v podstate k rovnakému záveru, že aktivita investorov je zabijakom na zhodnotenie. Prečo to mnohí napriek tomu robia? Odpovede zrejmá, pretože nie je jednoduché hrať mŕtvého, nie je jednoduché zabudnúť na svoju investíciu. Málo kto to zvládne, je to extrémne náročné a špeciálne pri Bitcoine. Asi najlepšie to vystihuje tento meme obrázok, s ktorým ste sa už pravdepodobne niekedy stretli. Vypovedá o tom, aké náročné je držať Bitcoin a aké jednoduché sa to môže zdať na prvý pohľad. Ak sa na vás niekto pozrie povedzme o 10 rokov, povie si, tento človek mal extrémne šťastie, drží alebo má 0,1 Bitcoinu, dnes to má vysokú hodnotu. Vy, čo ste si prešli tou dlhou cestou a držali ste Bitcoin roky, si jednoznačne uvedomujete, že by to nebolo šťastím. Ak držíte Bitcoin niekoľko mesiacov alebo rokov, mohli ste si už prejsť naozaj ťažkou skúškou. Dôvod asi poznáme všetci, Bitcoin je pomerne volatilný. Ak vám niekto tvrdí, že volatilita Bitcoinu s ním nič nerobí, jednoducho je tomu ťažké uveriť. Poďme sa pozrieť na to, čo môže spôsobovať problémy pri stratégii dlhodobého držania HODL. Prvá vec, ktorá môže spôsobiť frustráciu aj už medzi dlhodobými investormi, je, že sa upínajú na nejaký špecifický výsledok. Fixujú sa na nejakú vysnívanú ultimátnu cenu
Ak to niekto robí, môže byť sklamaný. Taká jednoducho realita, stalo sa to aj mne, stalo sa to všetkým, ktorí očakávali, že Bitcoin si v roku 2021 siahne aspoň na $100,000. Môj odhad bol napríklad $250,000, takže transparentne vám dávam vedieť, že môj odhad alebo moje odhady naozaj nie sú presné. Preto ak vám niekto bude kresliť čiary, predpovedať vývoj vrátane mňa, nie je dobre sa na to opínať, považovať to za hotovú vec. Pretože predpovede vývoja ceny Bitcoinu naozaj veľakrát zlyhali. Ale zlyhali aj v predstavách, ako vysoko sa Bitcoin môže dostať. Na začiatku roku 2017, keď bol Bitcoin okolo 700 alebo $1,000, boli všade v priestore odhady veľmi konzervatívne, že Bitcoin dosiahne maximálne $3,000. Pre mnohých bola úroveň $3,000 jednoducho nepredstaviteľná v zmysle, že na takéto úrovne sa Bitcoin naozaj nemôže dostať. To, čo sa následne stalo v priebehu pár mesiacov, bolo pre všetkých doslova šokom. Na konci roku 2017 Bitcoin atakoval, ako vieme, $20,000, čiže sentiment a očakávania neboli prehnané a preto Bitcoin nakoniec všetkým vyrazil dých extrémnym zhodnotením. Zoberme si naopak sentiment z roku 2021, to si veľmi dobre pamätám aj ja, všetci v maximálnej eufórii očakávali, že pôjdeme na $100,000 a viac, no nestalo sa tak, dosiahli sme vrchol $69,000, nasledovala korekcia. Toto sú veľmi dobré poučenia, dôležité poučenia, že tie očakávania, ak sú privysoké, môže nás to výrazne sklamať. Bolo to pre mnohých sklamanie, pretože sme boli príliš sebavedomí v tom, že pôjdeme oveľa vyššie. Ak niekto prišiel s predpovedou $100,000 v roku 2021, tak pomaly všetci krútili hlavou, že to je slabé, veď 100,000 určite ľahko prekonáme. A všetci napokon videli, že Bitcoin si proste išiel svoje. V priebehu roka zo $69,000 vyklesal na úroveň $16,000. Dnes sú s predpovediami ľudia dosť opatrní a osobne si myslím, že je to veľmi dobré znamenie. Ja to napríklad vidím aj v komentároch, ľudia sú skeptickí ohľadom ceny Bitcoinu. Sme opatrní aj v tom, že očakávame zmenšovanie výnosov, pretože každý bull market mal menší výnos. Tuto vidíme pekne na tomto grafe, v prvom cykluse sa Bitcoin zhodnotil 600-násobne, v druhom 125-násobne a v treťom cykle v roku 2021 sa jednalo o 20-násobok. V jednoduchosti povedané, prevláda presvedčenie, že Bitcoin je už príliš veľký na to, aby robil extrémne zhodnotenia. Mnohí sú si naozaj veľmi istí týmto tvrdením. Očakávanie menších výnosov je naozaj rozšírená teória. No máme tu jeden protiargument, ktorý ma zaujal, vysvetľuje ho pekne Plan B. But I can't possibly imagine diminishing returns until 50% adoption. Ktorý dôrazne suverénne vysvetľuje, že znižujúce sa výnosy by dávali zmysel, ak by sme sa v adopčnej krivke hýbali za týmto bodom. My sme v podstate na začiatku adopčnej krivky. A napríklad Plan B hovorí, že násobky zhodnotenia zatiaľ určite klesať nebudú. Je to odvážna, zaujímavá úvaha. Znie to veľmi optimisticky. Neviem to posúdiť, no čo hovorí a aké argumenty má istým spôsobom dáva zmysel. Dávam link dole na video, kde presne rozoberáte tieto argumenty. Čiže naozaj vidíme, že si istotou predpovedať vývoj Bitcoinu je nemožné. Poučenia bitcoinových veteránov jednoznačne hovoria v prospech dlhodobého držania Bitcoinu. Pojem hodl sa stáva takou filozofiou. Nazval by som to možno aj statusom, že rozumiete Bitcoinu. Totižto ak uvažujete o tom nepredávať svoj Bitcoin, patrite medzi ľudí, ktorí pochopili, aké vzácne aktívum držia. Bitcoin veľa ľudí vníma ako volatilný, ale keď sa nad tým zamyslíme, je to tá najstabilnejšia vec na svete. Oveľa lepším nastavením je vnímať to presne naopak. Bitcoin nie je volatilný, Bitcoin je veľmi stabilný. Pri Bitcoine sa v podstate nič nemení. Zásoba stále bude 21 miliónov, každých 10 minút blok. Monetárna politika je jasná, nemenná, transparentná, Bitcoin je open source, je to v ostrom kontraste s dnešnými peniazmi, ktoré sa neustále menia, nafúkujú, sú obeťou politických režimov, zmien, hospodárskeho vývoja, kríz, inflácie. V tomto spočíva hodl, dlhodobé držanie. Uvedomujete si, že držíte niečo, čo sa nemení, niečo, čo je nesmierne vzácne v porovnaní s nepredvídateľnými štátnymi peniazmi. Veľa mojich známych sa ma pýta, dobre, a na čo ti bude ten Bitcoin, keď ho nebudeš predávať? Aký to má zmysel? Je to celkom legitímna otázka a tu je vysvetlenie. Môjim ultimátnym cieľom nie je predaj, ale dostať sa do obdobia, keď Bitcoin bude natoľko zhodnotený,
a natoľko súčasťou tradičného finančného sveta, že ho nebudem musieť predávať. Môjim plánom je ho využívať ako vzácne aktívum, zabezpeku niečo na spôsob digitálnej nehnuteľnosti. Veľmi rád mám toto prirovnanie, digitálna nehnuteľnosť, ktorú budem môcť efektívne prenajímať kdekoľvek, kedykoľvek na svete, 24 hodín, 7 dní v týždni. Toto je môj cieľ a jednoducho preto Bitcoin nepredávam, ale hodlujem. Skúsim to zhrnúť a zároveň spomenúť nastavenie, ktoré by mohlo pomôcť stratégii dlhodobého držania. Držať Bitcoin dlhšie časové obdobie je veľmi náročné. Väčšine ľudí sa to nepodarilo. Je dobre sa nad tým zamýšľať, aké sú dôvody, aké sú príčiny, prečo sa toto deje. Tých dôvodov môže byť naozaj veľa, no zväčša sa jedná o snahu časovať trh, snaha obchodovať s Bitcoinom, sklamanie z vývoja a s tým súvisí aj upínanie sa na nejaký cieľ, ktorý sa nesplnil. Podľa mňa kľúčom k úspechu je sústrediť sa na dlhodobý horizont a jednoducho ignorovať krátkodobé pohyby. Z tých konkrétnejších opatrení určite pomôže nereagovať impulzívne, ak mám byť ešte viacej konkrétnejší, je dobre sa na nejaké rozhodnutie vyspať, nerobiť ho unáhlene. Ak sa už niečo rozhodnem predávať alebo kupovať, treba použiť na to nástroje, automaticky si to nastaviť, napríklad pravidelné nákupy cez Anycoin alebo iné platformy, použiť nástroje ako napríklad Stosuj.cz, tým úplne vypnete emócie, toto je kľúčová vec. Čo je ešte dobrá stratégia a zaručene funguje, je nemať okamžitý prístup k vašemu Bitcoinu. Ideálne je držať ho na hardwareovej peňaženke a mať to geograficky rozložené. Hodl je stratégia, ktorá nekompromisne poráža krátkodobé špekulácie a snahy o obchodovanie s cieľom zvýšiť výkonnosť portfólia. Mnohí na to doplatili, doplatil na to aj spomínaný GameCube. Patrí mu vďaka za to, že napísal tento osobný príbeh a predsavzatie. Podľa mňa veľkou mierou prispel k diskusii a úvahám o tom, čo v Bitcoine najlepšie funguje. Pre mňa osobne je to dlhodobé držanie, čiže hodl. Neodpustím si ešte také základné odporúčania, také, čo by vám odporúčila aj babička, dostatok spánku, zdravá strava, pohyb, posilka. A naozaj posledná vec, veľmi dôležitá je komunita. Nebuďte sami, neuzatvárajte sa pred ľuďmi, stretávajte sa. Napríklad organizácia 21 organizuje stretnutia bitcoinerov, edukačné eventy, robia kvízy, aj obyčajné stretnutia pri pive. Bol som na pár stretnutiach, je to veľmi milé, stretnete sa tam s ľuďmi, ktorí sú na jednej vlne. A dôležité je, že sa všetci vedia podržať, aj keď sa Bitcoin nevyvíja podľa predstav. Týmto by som rád skončil dnešné video, čoskoro sa uvidíme. Prajem vám všetko dobré, nech sa vám darí. Ahojte.